Drahí bratia a sestry, tí, ktorí ste tu, aj tí, ktorí nás sledujete cez internet, možno je taká otázka, že či môže byť plesová sezóna v rámci adventu? Sa asi tak zháčime, že pravda, že nie. A predsa sme počuli už v tých čítaniach: jasaj, plesaj, raduj sa, vesel sa z plného srdca. A potom ďalej responsoriový žalm: plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je svätý Boh. A stále to nekončí, lebo aj svätý apoštol Pavol vyzýva: radujte sa v Pánovi. Opakujem, radujte sa. Čiže ako keby nás to vyzývalo naozaj k tomu plesaniu, ale nie v takom tom plesavom ako na nejakej zábave, ale k niečomu, čo je ešte hlbšie, čo zasahuje do vnútra nášho srdca, čo nám vyvoláva radosť vo vnútri. A potom, keď prejdeme k evanjeliu, tak sa možno, že pýtame, že a čo tento text? Že tamto až tak nevidíme. Stretávame sa tam s Jánom Krstiteľom, ktorého tu môžeme možno tak skôr vidieť ako nejakého takého moralizujúceho, ale on prakticky iba odpoveda na to, čo sa ho pýtajú. A on im odpoveda, že najprv zástupu, kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nejaké, a kto má jedlo, nech urobí podobne. Potom odpoveda mýtnikom, tí, ktorí si zarábali tým, že vyberali dane pre vladára, pre to zriadenie, ktoré tam bolo, pre Rímsku ríšu. A zároveň oni sa obohacovali mnohokrát na tom, že zvýšili to, čo žiadali od tých ľudí. A potom vojaci sa tiež pýtajú a Ján im odpovedá: nikoho netrápte, nikomu nekryvdite, buďte spokojní so svojím žoldom, alebo ešte možno, že lepšie povedať: nikoho nezastrašujte. Vykonávajte to, čo robíte, ale robte to čo najlepšie. Robte to s ohľadom na ľudí. Dá sa povedať až s určitým stupňom lásky, aj keď práve tie povolania, ktoré za ním prichádzajú, mýtnici a vojaci, oni neboli veľmi chápaní, neboli prijímaní s láskou. A práve môžeme vidieť to, že väčšinou, keď sa pýtajú, tak tí ľudia ako keby prežívajú určitú takú zahladenosť do seba a práve Ján Krstiteľ ich tak otvára pre pohľad, pre lásku k blížnemu. A to mi pripomína to, na čo si spomínam teraz častejšie. Už si nespomínam, kto to povedal, ale veľmi sa mi ľúbilo to, že Boh sa sklonil k človeku, prišiel k človeku, ale nie iba ako ten, ktorý sa postavil pred neho, ale všíma si Boh, že človek mnohokrát sa tak zahladí do seba a dokáže pozerať iba dole. A preto Ježiš, keď prichádza, tak sa skláňa až k nohám človeka, aby zachytil ten pohľad, ktorý má človek dole. A keď si ho človek všimne, tak môže zdvihnúť ten svoj pohľad, svoje oči, zdvihnúť tvár. A tak Boh je ten, ktorý nás pozýva k radosti, ale je zároveň Bohom, ktorý sa raduje. A na to by som chcel poukázať, že naozaj Boh sa nám ukazuje ako nielen ten, ktorý nás pozýva, ale sám sa raduje. A tak si povieme, že akým spôsobom, však či mu nebolo v nebi dobre, či potreboval prísť na tento svet, aby sa mohol radovať. A možno, že nám to lepšie pomôže pochopiť to, keď si predstavíme určité tie skúsenosti a radosti tej, ktorú máme my
ľudia. A jednou z toho je napríklad návšteva niekoho opusteného, niekoho, kto sa možno, že niečím aj trápi, kto nezažíva takú tú bezprostrednú blízkosť svojich drahých. A keď takéhoto človeka navštívime, tak môžeme vidieť to, ako sa mu rozžiaria oči, ako sa vyčarí úsmev. A prakticky, keď odtiaľ odchádzame, tak mnohokrát hodnotíme, že sami sme odišli viac pozbudení, ako možno, že sme pozbudili toho človeka, ktorého sme navštívili. Alebo možno, že skúsenosť s deťmi. Sa tiež môžeme pýtať, že čo nám môžu tie deti dať. Prakticky málo majú, až skoro nič. A predsa nás dokážu naplniť radosťou, až takou elektrizujúcou energiou, niečím, čo nás dokáže nakopnúť a odchádzame opäť s radosťou. A opäť ďalší príklad je možno, že stretnutie s človekom, ktorý nič nemá, ktorý je možno na ulici, bezdomová, alebo má iba veľmi chatrné obydlie. A keď sa rozprávam s ľuďmi, ktorí sa práve o takýchto ľudí starajú, ktorí sa s nimi stretávajú, ktorí sa s nimi rozprávajú, trávia s nimi čas, tak hovoria, že to je pre nich úžasná udalosť. Stretnutie, ktoré ich naplňa radosťou. A dokonca hovoria, že aký krásny je ten človek. A pritom si povieme, že človek, ktorý mnohokrát je zanedbaný, možno má určitým spôsobom taký spackaný život, mnohé zlyhania zažil a napriek tomu títo ľudia o nich hovoria, že to sú tak krásni ľudia, vedia to v nich objavovať. A keď spomínam tieto príklady, tak nám to pripomína to, že ani Boh nepotrebuje ako keby nič viac, ale predsa, keď prichádza k človeku, aj keď človek prežíva rôzne tie svoje obmedzenia, to, že mnohokrát aj my sami máme určitým spôsobom spackaný život a práve kvôli tomu prichádza, aby prežíval tú radosť z toho, ako nás stvoril. Boh hľadá tú krásu, ktorú do nás vložil, s ktorou nás stvoril. A je to, dá sa to vyjadriť na kvete, ktorý, kým je zatvorený, tak ešte nie je vidieť tú jeho krásu tak naplno. A práve keď sa otvára, keď vidíme tie lúpenie, to ako žiari tou farebnosťou, tak vtedy hovoríme, že krásne rozkvitol vidieť jeho krásu. A práve Boh pomáha takto človeku rozkvitnúť, aby bolo tú krásu v ňom vidieť. Každému jednému z nás to pomáha. A preto sa Boh raduje z príchodu k človeku. A mnohokrát teda zúfalému, zahladenému do seba a vidí teda tú našu krásu, tú krásu v nás a chce nám ju dať, aby rozkvitla, aby sa otvorila. Boh sa preto stáva človekom, aby naplno zjavil krásu človeka. A môžeme povedať, že sa mu oplatilo prísť medzi ľudí, aby zvýraznil krásu človeka, jeho hodnotu, dôstojnosť, aby sme videli to, na koho obraz sme boli stvorení. A preto môžeme aj chápať to, že Ján Krstiteľ, keď ohlasuje evanjelium, tak práve to zdôrazňuje, že potrebujeme sa otvoriť, potrebujeme byť pre iného, potrebujeme to ukazovať aj tým spôsobom, že keď mám dvoje šiat, dám druhému. Keď mám jedlo, urobím podobne. A prejavujem lásku aj tým, že nesnažím sa niekoho okradnúť,
nesnažím sa niekoho manipulovať, nesnažím sa niekoho zastrašovať, ale prežívať to, že ten pohľad na človeka ma otvára a tak je vidieť tú krásu, ktorú Boh do nás vložil. A či práve toto nie je dôvodom na radosť? Či práve toto nie je to, prečo Kristus prišiel? Aby sme sa mohli radovať z Krista, ktorý prichádza medzi nás, ale zároveň z nás samých, ktorí sa poznávame v ňom, ktorí sa objavujeme v ňom, ktorí vidíme seba v ňom. Tak skutočne sa dnes radujme z toho, že Kristus prichádza, aby nám dal poznať bohatstvo, ktoré do nás vložil. Amen.